Takže dnes sa nachádzam v Starej Turej a idem si dať okruh cez Biele Karpaty a najvyšší vrchol Bielých Karpat, Veľkú Javorinu. Je už taká neskoršia jeseň, kopec listov, uvidím, či sa podarí dať aj nejaké traily, časť hrebeňa. Idem na to. Stúpanie na Veľkú Javorinu začína už po pár kilometroch vo vedľajšej osade Hrnčiarove. Cyklotrasa má niečo cez 8 km a prevýšenie na 600 výškových metrov. Vedie po kvalitnom asfalte a je tak veľmi obľúbená aj pre cestné bicykle, viac tu majú povolené dokonca aj motorové vozidlá. Takže sklon asfaltky na Javorinu má neznámy aj 14% a dá teda občas zabrať. Asi 2 km pod Holubího chatou a teda asi 3 pod Veľkou Javorinou je aj chata Kičer, ktorá ponúka tiež občerstvenie polievky kofolu. Cesta hore, však vedie ďalej takto. Holubího chata je celoročne prístupná horská chata v Bielých Karpatoch. Má už cez 100 rokov a patrí tak najstarším chatám na celom Slovensku. V chladnom novembrovom počasí sa tu dá zohriať aj občerstviť. Nachádza sa na východnom svahu Veľkej Javoriny, nadmorskej výške 920 metrov, na vrchol s významným 80-metrovým vysielačom je to naozaj už len kúsok. Veľká Javorina je najvyšší vrch pohoria Biele Karpaty. Nachádza sa na slovensko-českej hranici a sú odtiaľ pekné výhľady najmä na českú stranu, keďže na Slovensku zavádzajú stromy, ale je tu krásny vrcholový hrebienok. Takže paráda. Z Veľkej Javoriny je viacero možností na dobrý zjazd, ja dnes vyskúšam dve. Tou prvou je vybudovaný trail Python, ktorý začína na hranici lesa tesne pod vrcholovou lúkou. Je stredne náročný, má 3 km a sklesá o 300 metrov nižšie. Takže trail Python z Javoriny, ja si to skúsim aspoň trošku zjazdiť, lebo je veľa listí, ak to väčšieho budem vidieť vôbec, ale dám tomu trošku šancu. Poďme na to. Garden. Tak, ešte troška freeridu po listoch, naspäť na žltu, aby som vyšľapal naspäť na Javorinu. Sranda. Pre druhý zjazd volím červenú turistickú značku po hrebení Bielých Karpát cez vrchy Durda a Čapec. Je to krásna lesná hrebeňovka vedúca po hranici Slovenska a Česka, z vrchu Čapec vedie už len dolu kopcom na slovenskú stranu.
Dnešné posledné väčšie stúpanie bolo na hrebení Bielých Karpát na vrch Čupec. Odtiaľ to by to malo byť už pekne dole. Smerom na Mijavu Počahole. Tak ja som na križovatke Prídolie a nad hlavinou za mnou už zapadá slnko a ja si to už šuchnem iba dole po asfaltke do Starej Turej lesom. Už je jednak tma, jednak tam je kopec lístia, takže človek nevidí tie kamene. Môže sa ľahko spadnúť, vyvaliť. Takže každopádne Biele Karpaty nesklamali a tie hrebeňovky, čo tu sú, kopce, lesy sú veľmi pekné. Ja som si to aj napriek tomu novembrovému lístiu som si to veľmi užil a veľmi doporučujem.